keby niekto povie, že potrebujem predať chatu, tak normálne máš triasa z toho. Ale nemožné robíme na počkanie. Her body like the Wild Wild West. What if you done found out, yeah? Riding in the big God bless. She's all in front of. It's a hell of a time. Ahojte, moje meno je Robert Šimon, 7 rokov pracujem ako realitný maklér a dneska vám ukážem, prečo je tak ťažké predať rekreačnú nehnuteľnosť na Slovensku bez kvalitného marketingu. Tak sme na Duchonke, ktorú azda pozná úplne každý na Slovensku. Za nami je chata, ktorú momentálne pripravujeme pred celým spracovaním, či už fotenie, homestaging, dronové zábery. Chceme dať tomu nejaký kompletný balík, aby to vyzeralo čo najlepšie. Duchonka kedysi bola také, že top stredisko na Slovensku, potom to trochu upadlo a už teraz sa to začína dávať zase dokopy. Duchonka postupne rastie, získava svoju pozornosť v širokom okolí, možno že aj zo zahraničia. Preto si myslím, že mať takúto chatu na Duchonke vôbec nie je do budúcna špatná voľba, špatná investícia. Chata v podstate nevyžaduje už žiadne nejaké ďalšie investície, je pripravená na fungovanie, tak ja si myslím, že pre toho konkrétneho klienta to bude veľmi dobrá voľba do budúcna. Konkrétne táto, alebo aj tá druhá, tak v podstate sú prenajímané celoročne, takže sú tam na konci mesiaca celkom zaujímavé čísla. No a samozrejme potom tu je to zhodnotenie, ktoré prichádza rokmi. Je to úplne iné ako pri bytoch alebo pri rezidenčných nehnuteľnostiach. Je to predsa na rekreačných nehnuteľnostiach, tie podmienky sú tam úplne iné, hej, takže konkrétne ale tento prípad vie byť dosť zaujímavý v tom, že tu vychádza tá návratnosť do nejakých 7 rokov. Vo všeobecnosti sa chaty predávajú o čosi ťažšie, mám s tým nejaké osobné skúsenosti. No každá chata, ktorú som na Duchonke predal, bola v niečom iná. Hej. Bola iná v cene, bola iná v kvalite. No konkrétne táto je zatiaľ z môjho pohľadu aj z mojej skúsenosti najlepšia, akú som vo svojej ponuke mal. Chata disponuje výrivkou a pod nami je sauna, čo už same o sebe sú dosť také nadštandardnejšie veci na Duchonke. A samozrejme je tu pekné súkromie kolom dokola, čiže máte tu krásnu terasku, viete si tu vychutnávať v lete barbecue, výrivku. Za mňa OK. A ty sám by si išiel do takej chaty? Tak chaty sú zrovna také nehnuteľnosti, že nekupuješ to z posledných peňazí. Keby som niekde z betónového sveta, určite by som nad tým rozmýšľal, pretože tá cena úplne v pohode zodpovedá tomu, čo tá chata ponúka. Ja si myslím, že tam tie bonusy ako výrivka, sauna, to všetko, čo tam je na tom pozemku. A tá Duchonka je posledné roky fakt, že rastie, je dobre na tom, takže pre niekoho to môže byť veľmi zaujímavé. No a plus ten benefit, že oni to dlhodobo prenajímajú, alebo respektíve prenajímajú to na víkendy, vedia to vyťažiť a čo viem, čo mám informáciu, tak tá návratnosť tam je byť do 7 rokov. Čo je pri ten, kto sa trochu zaoberá nehnuteľnosťami a investovaním do nehnuteľnosti, tak vie, že 7 rokov na návratnosť investície je sakra dobrý čas. Veľmi dobrý. Voilà! Čo to tu máme? Pocity sú dobré, že sú na Duchonke chaty, aj ktoré sú fakt, že pekne prerobené. Sú, by som povedal, že niečím iné oproti tým ostatným klasickým chatám, ktoré sú tu z nejakých 60 70 rokov. To je za mňa jedna z najväčších chýb. Ten klient si častokrát cení svoj majetok až príliš vysoko. Nebere ohľad na technický stav nehnuteľnosti. Keď technický stav nekorešponduje s tou cenovkou, ktorú si klient povie, alebo ktorú si respektíve predstavuje. Takže to je za mňa jedna z najväčších chýb, pretože tu ako vidiel, tak tu sme, myslím si, že
v peknom prostredí, Duchonka je známe stredisko, technický stav tej nehnuteľnosti je perfektný a v tomto prípade aj tá cenovka zodpovedá, ale častokrát sa stáva, že v ponukách vidím veľakrát chaty, ktoré sú tam už roky, nehýbu sa a je to len preto, že ten technický stav nezodpovedá tej želanej cenovke, no bohužiaľ. Niekedy to tak proste je. Čo teraz robíš presne? Teraz depersonalizujem. Znamená to to, že keď máme tú chatu pripraviť na predaj, tak v podstate ten záujemca ako keby nechce vidieť na tých fotkách, či je tam toaletný papier, či je tam nejaká stolička, zubné kefky, šampóny a tak ďalej. Hej, to je vec, ktorá jeho nebude zaujímať, čiže snažíme sa to pripraviť tak, ako to budeme aj odozdávať novému majiteľovi. A to je vlastne súčasť toho, čo sa nazýva, že homestaging. Robo, existuje podľa teba najhorší čas na praje chaty? Strašne záleží, kde tá chata je. Keď to je chata alebo nehnuteľnosť, ktorá je na mieste, ktoré je využívané prevažne len cez leto, tak cez zimu asi to nebude najlepšie zvoliť tú stratégiu predaja alebo to rozhodnutie predaja. Mám v portfóliu 2 apartmany, zase každý je niečím výnimočný, niečím iný, každý je pre nejakú inú klientelu. Tie sú konkrétne na Donovaloch a je tam možno cítiť trochu problém s tým, že tie Donovaly sú už ako keby nestabilné v tých snehových podmienkach, hej, že tam človek už nevie, či tá zima bude dobrá alebo nebude dobrá. Čiže tam sa to od toho aj dosť odvíja. Donovaly same o sebe sú cez leto trochu také, zažívajú taký útlm, kdežto napríklad Duchonka je cez leto má svoju špicu, hej, že letná sezóna je na Duchonke tá najlepšia. Je to hlavne kvôli tomu, že je tu jazero, ľudia cez leto vyhľadávajú miesto, kde sa môžu, dajme tomu, že schladiť, ísť na turistiku, cykloturistiku, je to menej finančne náročné ako to lyžovanie. Za sebou spracovanie 2 pekných chat na Duchonke. Sú to v podstate chaty, ktoré sú skoro rovnaké, ale každá má niečo iné do seba, každá má trochu iný štýl, predsa len aj si ich pomenovali, jedna je Magnolia, druhá Levandula. A každá je tak trochu iná, niečím špecifická. Tá jedna má niečo navrch tým, že má predsa len tú saunu, tú výrivku priamo na terase. Tá jedna je akože z môjho pohľadu lepšia. Tá druhá zase je zaujímavejšia tou obrovskou terasou otočenou smerom do lesa, kde už takmer na okolí nie je žiadne susedstvo, takže taký dokonalý oddych a dokonalé súkromie. Akože odporučiť by som odporučil, keby kamarát, že vyslovene, že nechce cestovať extra ďaleko a nechce s tým mať príliš veľa roboty po kúpe tej nehnuteľnosti. Čiže akože v tomto by som určite odporúčal, ale záležalo by, že na čo by ho ten môj kamarát chcel využívať. Či by to chcel prenajímať ďalej, alebo nie, alebo by to chcel čisto len pre nejaké svoje účely, pretože obidve chaty majú veľkú kapacitu, každá jedna má na 10 ľudí kapacitu, čo už sú dosť veľké chaty. No a pre nejakú 2, 3, 4 člennú rodinu by to možno bolo až príliš veľké. Tak to bol dnešný deň. Mali ste možnosť vidieť, ako pracujem, čo všetko robím pre klientov. Sledujte v podstate môj kanál, kde sa možno už onedlho dozviete, ako to celé s tými 2 chatami na Duchonke dopadlo. Ako náhle budete mať nejaké otázky týkajúce sa nehnuteľnosti, či už budete chcieť niečo kúpiť, predať alebo prenajať, neváhajte ma kontaktovať, prípadné otázky mi kľudne smerujte dole do komentárov a ja vám veľmi rád na ne odpoviem. Takže ešte raz, majte sa pekne a nezabudnite ma sledovať.